Ahojte, vítajte u asi tretieho Agar.io a dáme si meno Ashplat TV. Takže dáme si show mask a skip stats. A dáme si teams. Ideme hrať. No, som červená, musím... Furt keď takde prídem, do nejakého týmu je najmenší. Feeding me. Nic ste nepočuli. Ale aj tak vítam vás z kanálu Ashplat TV. Feed me plus. Sežral som jedného. Sme väčšine zelení? Nie, sme na rovnako. Ste modré. Modré musí byť najväčšia. Dobre. Toto nedomyslel. Nedomyslel si to. Nedomyslel. Aj tak ma nesjedli. Ty Obama! Nic ste nevideli. Ideme si zahrať experimental. Ideme. Jak vidíte, teraz som modrá a predtým som bola červená. Asi oranžová skôr, sa dá povedať. Skúsime nájsť niečo, čo ma bude fidiť s takýmito bobulkami. No, má to byť takde v strede. Tuto je. Žerú jedlo. A nemôžu ma nafidiť. To je zlé. Počujete? Nejaký vietor je tu. Ten vietor ma ruší. Duch! Oni ma zjedli. Musím hľadať znovu. Taký číňam. Nasa. Nafiď ma. Masa. Nasa. Však hrám experimentál. Dobre, potrebujem niečo, čo ma fidí. Feed me plus. I have got 40 skore. Feed me. Ja som to našla. Fidí to dosť. Ďako tomu mám 102 masy. Čo? Ono ma to zjedlo. Ono ma to zjedlo. Je to možné? Prečo ma to jedlo? Nemalo čo jesť. Feed me plus, I have got 23 skore. I have got feed me. Neviem poriadne po anglicky, takže nekritizovať. Wow. Ono to fidí. Feed me.
gonna be like a cactus, honey was. I haven't got 100 skore. Ja chcę. I have got 67 skore. 68. 70. To je Leona! To je Leona! Zlovka! Prečo sa tu objavila? Dúfam, že mi pomôže pri Agario. A few moments later. No dobre, týmto by sme končili a vidíme sa pri ďalšom diele nejakej časti, nejakej hry. Takže čaute! Lúči sa s vami Ešplat TV!